Toto je kresba D raka s ceruskami za $0 a s ceruskami za $300. Začíname s tou za $0 a to nie je ceruska, veď to je zápalka, ale akože je to profik. Počkaj, to je káva? Normálne to kreslí s kávou, hej? Tak to aj nie sú cerusky, ale proste niečo z domu. Čo to? To je škorica? Čučorietka, hej, na pery. Akože takto je kresliť skutočne nejaký profík. A vyzerá to dosť dobre, s pastou, ešte dokresluje tie biele detaily, teraz oko, pozrite na to, veď to vyzerá extrémne. Takže máme tu cerusky za $300, začíname vlastne nejakým tým tieňom a vrchom hlavy, teraz dokresluje vlastne to sako, zatiaľ to vyzerá tak obyčajne, akože nemôžeme predbiehať, pretože predtým kreslila zo zápalku, ako to dopadlo extrémne. A teraz už dokresluje oko, akože na tej pravej strane je viac taký svetlejší. Toto je výsledok. Takže dneska tie cerusky za $300 celkom sklamali.